Dobrý večer, vážení priatelia, kolegovia, investori. Vítam vás na dnešnom informačnom webinári spoločnosti Skyward Community. Ako už všetci viete, dnes sa budeme venovať, na úvod vám poviem zo pár noviniek, potom sa v krátkosti počas hlavnej prezentácie budem venovať takým globálnym veciam, ktoré sa týkajú nášho sveta. Povieme si o situácii v doprave, povieme si o novom inovatívnom dopravnom systéme spoločnosti Unity Stream Technologies, povieme o výhodách, povieme, ako fungujeme ako spoločnosť, povieme, že samozrejme hľadáme nových spolupracovníkov, no a v závere vysvetlíme aj tie výhody a čo z tej spolupráce s našou spoločnosťou môžete mať. Zdôrazňujem, že táto prezentácia, všetky prezentácie, ktoré sú robené cez utorky, každý utorok o 20. hodine, je hlavne venovaná našim novým začínajúcim spolupracovníkom, ktorí formou tohto webinára môžu získať prvé informácie o činnosti našej spoločnosti a samozrejme sa zoznámiť s projektom, ktorý ja osobne považujem za jeden z najlepších, ak nie z najlepších projektov, ktoré momentálne vo svete bežia. Čiže ešte raz vás vítam, vítam vás všetkých zo Slovenska, z Moravy, z Čiech. A poprípade, keď je tu niekto zo zahraničia, tak samozrejme vítam aj týchto našich poslucháčov. Taká jedna dôležitá informácia z pohľadu môjho, z pohľadu toho, čo sa momentálne deje na Slovensku. Aby som vás upozornil, že od pondelka, respektíve od nedele, prebieha na Slovensku Slovak Summit. Čo to znamená? No, na tomto summite si sa zúčastňujú, alebo účasť zabezpečená veľmi vplyvnými ľuďmi z hľadiska z oblasti marketingu, z oblasti biznisov rôznych. Sú tam zástupcovia majiteľov spoločnosti, majiteľov marketingových agentúr. A ja som mal tú čest, že ma tiež oslovili, aby som prispel so svojou prezentáciou. Včera som mal také verejné nahrávanie, respektíve online nahrávanie. Tá moja prezentácia bude odprezentovaná piatok podvečer. Ja som tam hovoril o kompetenciách manažérov, ktorí dávajú výsledky a koľko, samozrejme, že mňa tie veci veľmi zaujímajú a bol som požiadaný, aby som na takúto tému proste urobil prezentáciu. Bolo to formou takého živého rozhovoru, otázky, odpovede, takže ja potom napíšem do čatu, je to www.slovaksummit.sk. Tam sa môžete zadarmo prihlásiť, môžete dostať dokonca nejaké darčeky, môžete potom mať tie prezentácie, ktoré vás zaujali, k dispozícii a tak ďalej. Čiže prebieha to už od začiatku tohto týždňa, od myslím posledného dňa v januári a bude to trvať do 5. alebo 6. februára, buď do piatku alebo do soboty. Čiže pokiaľ vás zaujímajú témy, ako robiť biznis, ako budovať biznis, čo robiť s marketingom, je tam veľmi zaujímavá prezentácia, ako robiť ako robiť studené alebo chladné telefonáty s ľuďmi, ktorých nepoznáte a rôzne naozaj také veci, ktoré je, o ktorých dobre mať prehľad. Čiže toto som vám chcel hovoriť, že pokiaľ sa vám nedostala táto informácia
tak teraz ju už máte. Účasť, ako som hovoril, je bezplatná, takže môžete sa kľudne prihlásiť, vypočuť si niektoré veľmi zaujímavé prezentácie. Včera 1. februára, ak ten čas letí, teraz boli Vianoce, už je február, snehu nikde, aspoň nie u nás tu. Opäť sa otvorila možnosť investovať do investičných balíkov Face of the Future. Viete, že je to s diskontom 1:100. Budem ešte v priebehu prezentácie o tom hovoriť. Na našich stránkach, vo vašich osobných kabinetoch sa objavil zápis zo stretnutia, ktoré sa konalo minulý týždeň, myslím v piatok. Bolo to stretnutie členov managementu Skyward Community s vami, s investormi, s partnermi, kde sme odpovedali na vaše otázky. Môžete si, pokiaľ ste nemali možnosť sa zúčastniť tohto stretnutia, tohto meetingu, tak si ho môžete v plnom rozsahu vypočuť vo vašich osobných kabinetoch. Samozrejme, ako som už niekoľkokrát zdôrazňoval, platí naďalej a pevne verím, že z našej, z vašej strany sa dodržujú proste nariadenia o imidži. Opätovne to zdôrazňujem, že je to veľmi dôležité z dôvodu, že spoločnosť sa pripravuje na rôzne veci. Viete, že sme vás informovali, že niekedy v marci sa má spustiť security token offering. To znamená, že spoločnosť zahájí celosvetovú ponuku predaja tokenov. A tak, ako som už viackrát hovoril, že prebieha proces samozrejme prípravy aj na IPO, čiže sladiska imidžu, sladiska toho, aké informácie sa objavujú na rôznych sociálnych sieťach, je to veľmi, veľmi dôležité. Veľa proste organizácií, či už finančných kontrolórov alebo podobné organizácie, ktoré majú záujem o spoluprácu so spoločnosťou Unique Stream Technologies alebo proste so spoločnosťou, ktorá je založená v Spojených arabských emirátoch, Skyway Green Tech, na čele ktorého je pán Zarecký ako CEO spoločnosti. Proste kontrolujú tie informácie, zbierajú informácie o spoločnosti, hlavne, ako som už hovoril viackrát, finančné skupiny, ktoré už keď teraz vidia tú mohutnú propagáciu, ktorá prebieha hlavne v arabských krajinách, viete, že pravidelne súčasťou vysielania rádia 95 sa stalo to, že Skyway Green Tech je pravidelným účastníkom, čiže týždeň čo týždeň. Vieme, že centrum spoločnosti v Šarži navštívili novinári, fotoreportéri, že tam sa uskutočnila návšteva štátnych úradníkov, diplomatov, dokonca z kráľovskej rodiny. Tam boli členovia na návštevu. Čiže naozaj tá propagácia spoločnosti ide. A vieme, že sa verejne ohlásilo budovanie prvého lineárneho mesta v Spojených arabských emirátoch, ktoré bude mať dĺžku až 170 km. A kde doprava bude zabezpečená technológiou spoločnosti Unique Stream Technologies. Hovorili som, že prebiehajú rokovania s vietnamskými partnermi, tiež proste prijavili naozaj veľmi, veľmi seriózny záujem
o vybudovanie lineárneho mesta, alebo by som povedal smart city, takého rozumného mesta alebo umného mesta vo Vietname spojením takých 7 okresov a tiež majú veľký záujem o implementovanie technológie Unity Stream Technologies. Takže samozrejme čakáme na možnosť vycestovania do viacerých krajín. Žiaľ, momentálne situácia taká, aká je. Nie je potrebné vám nejak bližšie vysvetľovať. Každý si myslíme svoje. No ale samozrejme život vo firme sa nezastavil. Projekty pokračujú. Vieme, že výstavba Spojených arabských emirátov v našom centre pokračuje úspešne. Výstavba pokračuje aj v ekotechnoparku v Marinej Gorke. Uvidíme, aké možnosti nám doba prinesie. Ja pevne verím, že skôr či neskôr sa to proste už musí zlomiť a tie naše aktivity, ktoré sme už niektoré mali naplánované na minulý rok, budeme môcť zrealizovať veľmi skoro. Takže toľko to na úvod. Teraz by som prešiel na tú hlavnú prezentáciu. Skúsim zdieľať tú prezentáciu. Pevne verím, že sa mi to podarí. No. Pevne verím, že ma vidíte, že ma počujete. Pokiaľ by bol nejaký problém, prosím vás, zazvoňte mi niekto na mobil, lebo ja sa momentálne nevidím, ale napriek tomu pevne verím, že je všetko v poriadku. Dáme si ešte nejaký laserový ukazovateľ. Čiže dovolte úvodom sa mi predstaviť. Moje meno je František Solár. Som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Od decembra 2015. roka som investor do projektu Skyway. Od júna 2017 na pozícii top expert a súčasne člen vedenia Skyward Community. Prvý slide mojej prezentácie. Ja som bol veľmi prekvapený, keď som dostal tento slide, že v roku 1908 ľudia proste boli schopní nejak predpovedať alebo mali víziu a namalovať takýto obraz, kde doprava je na druhej úrovni. Vidíte tu proste tú konštrukciu, respektíve ako my voláme, že kolajová estakáda, naozaj veľmi podobná tej, ktorú máme v našej spoločnosti. No a samozrejme, to je to viacej prekvapujúce, že to bolo kreslené, malované v časoch, keď ešte absolútne neboli s dopravou na prvej úrovni problémy. Bolo to v dobe, keď ešte asi bolo viacej bicyklov v Bratislave ako automobilov. Čiže naozaj ten svet speje k tomu, že skôr či neskôr tá doprava sa v celom takom merítku, by som povedal, dostane na tú druhú úroveň. Keď chceme v krátkosti hovoriť o tých problémoch, ktoré sú v dnešnej doprave, čo to všetko ovplyvňujú, čo všetko sa tým ovplyvňuje, tak v prvom rade to preťaženie dopravných ciest. O tom si myslím, ani nie je potrebné nejak extra hovoriť. To zažívame, kto sme vodiči každým dňom. Nedostatočná bezpečnosť. No, kardinálny problém, koľko doprava je odvetvie, kde každý rok zomiera najviac ľudí medzi všetkých odvetví. Vieme, že viac ako 1,5 milióna ľudí z dôvodu dopravných nehôd zomiera každý rok. Znečisťovanie životného prostredia. Opäť doprava má kľúčové miesto
nakoľko je jedným z najväčších znečisťovateľov životného prostredia. Ja som čítal štúdiu odborníkov na životné prostredie, ktorí jednoznačne ukázali na jeden nepríjemný fakt, že pokiaľ naozaj ľudstvo radikálne nezmení systém dopravy, tak o 10 rokov sa môžeme dostať do situácie, z ktorej už nebude návratu. To je veľmi veľké, alebo by som povedal, veľmi veľké memento toho, že naozaj už nestačí len deklarovať niektoré veci, ale je potrebné už aj reálne na tých veciach zapracovať, aby sa to životné prostredie zlepšilo. No tým štvrtým takým kardinálnym problémom vysoká energetická spotreba, vysoká spotreba surovín. Napriek tomu, že každý rok sa objavujú nové moderné technológie, tá spotreba surovín, energetická spotreba každým rokom stúpa. No samozrejme, že tie prognózy, vízie, ako ste mali možnosť vidieť na tom obrázku, boli už pred 120 rokmi. Otázka je, že aká je tá súčasná realita. No a realita vyzerá asi takto. Tento obrázok, naľavý obrázok zo Spojených štátov a toto vpravo, to je taká typická situácia v ázijských veľkomestách. Ja som zažil obidve situácie, aj v Spojených štátoch, aj v Ázii, takže naozaj viem potvrdiť, že či v Afrike, ste v afrických krajinách som mohol poznať napríklad v Nigérii, v Kenii. A situácia je tiež naozaj katastrofická. A podobná situácia začína byť vo veľkých prístavoch, hlavne v prístavoch, ktoré prijímajú kontajnery, že naozaj je potreba veľmi často tie parkoviská alebo to uskladnenie, tie miesta na uskladnenie tých morských kontajnerov rozširovať. Na druhým obrovským problémom je doprava týchto kontajnerov práve z tých prístavov na cielené miesto. V arabských krajinách, respektíve v afrických krajinách, kde nie je sneh, ale na miesto snehu je proste piesok, je ohromný problém s týmto pieskom po tých púštnych búrkach. Koľko ohromné množstva piesku je po každej takejto búrke potrebné vciesť, odtatávať. No a naše bežné problémy s povodňami, s rôznymi katastrofami, vieme v nedávnej minulosti, koľko mostov sa u nás poškodilo, koľko mostov sa zrútilo. My ešte, tá staršia generácia, poznáme ešte aj, máme skúsenosti aj z tých dob, keď boli stehové kalamity, aj tu na západnom Slovensku, nielen na vyššie položených oblastiach. Takže naozaj príroda veľmi veľkou mierou ovplyvňuje dopravu. No a o životnom prostredí ani už nie je potrebné nejak extra hovoriť. Vieme, aká tá situácia je, či na Slovensku, či v Európe, alebo aj celosvetovo. Samozrejme, ako som už hovoril v úvode, že proste tá technológia, tá elektronizácia ide dopredu, vznikajú nové technológie, vznikajú nové produkty, vznikajú nové systémy. A je v tej doprave takým novým trendom v poslednom čase sú elektromobily, ale osobne si myslím, že to taký prechodný, taká prechodná doba, nakoľko napríklad zápchy vo veľkomestách sa neriešia elektromobily. Každý elektromobil potrebuje elektrickú energiu, ktorá na 91% celosvetovo sa vyrába v tých klasických elektrárne, kde sa spaluje uhlie, plyn, proste máme samozrejme aj atomové elektrárne, zase veľakrát je problém s bezpečnosťou, máme skúsenosti z nedávnej minulosti, problémy s uskladením nukleárneho odpadu. Takže to riešenie ideálne nie je a práve dnes budem hovoriť o
riešenie, ktoré je na svete, ktoré sa už začína po svete implementovať. No, predtým ale ešte pár slov k tomu, že samozrejme, že ľudstvo hľadá spôsoby, ako zlepšiť tú situáciu, ktorá momentálne v doprave celosvetovo je. Vieme, že napríklad spoločnosť Siemens vyvinula magneticko-levitujúci systém dopravy na magnetickej poduške. 40 rokov sa vyvíjal tento systém. Firma Siemens na to potrebovala 6,5 miliardy dolárov, aby tento systém vyvinula. Zatiaľ sa uskutočnil jeden projekt v Šanghaji, kde z letiska vybudovali takúto dopravu do centra mesta, myslím, nejaké 34 km dlhá trasa, ktorá stála 4,5 miliardy dolárov. Čiže nakoniec vedci proste prišli na to, že vo veľkom meritku tento systém dopravy je nerealizovateľný. Predstavte si, že kilometer výstavby takého dopravného systému začína niekde pri 70 miliónoch dolárov. Otázka, ktorá je na mieste, ktorý štát, ktorá krajina si dokáže vybudovať takú, napríklad Slovensko, celoslovenskú dopravnú sieť s magneticko-levitujúcim systémom. Asi by sme sa nedoplatili. A druhá stránka veci, že ako som hovoril, tá výstavba je veľmi drahá, ale aj prevádzkové náklady sú veľmi vysoké. V Nemecku po druhej svetovej vojne sa začali budovať na niektorých miestach dopravné systémy na druhej úrovni, lenže žiaden z týchto systémov už v dnešnej dobe nie je v prevádzke. Čína je priekopníkom v súčasnosti, hľadá spôsoby, efektívne spôsoby, ako proste umiestniť tú dopravu na druhú úroveň, nad úroveň zeme. No vidíte aj tu pokusy, ale opätovne zdôrazňujem a z tohto obrázku je možnosť vidieť, že opäť v mestských podmienkách veľmi ťažko zrealizovateľné. Aj systémy napríklad zubačiek, na Slovensku máme jednu takúto zubačku v starom Smokovci, už som to počul, respektíve som čítal správu, že už sa ide budovať v Tatrách druhá takáto zubačka. No, celkový systém dopravy v horských oblastiach nerieši, skôr je to ako atrakcia a lanovky tiež proste doteraz v hojnej miere samozrejme využívané v lyžiarskych strediskách. Sú nejaké lastovičky, dlanovky sú aj v niektorých mestách. Ja som napríklad v Ústí nad Labem v Českej republike videl lanovku, ktorá ide z obchodného centra do centra mesta. Ale to sú ojedinelé prípady a nie sú možnosti opäť celosvetovo riešiť tú situáciu, ktorá v doprave momentálne sa nachádza. Naopak, ja by som vám chcel predstaviť inovatívnu revolučnú dopravnú technológiu, dopravný systém pre 21. storočie v spoločnosti Unitsky Stream Technologies. Táto technológia už momentálne je niekoľko rokov skúšobné, je prevádzke v dvoch skúšobných centrách, a budem o tom ešte hovoriť samozrejme v priebehu mojej prezentácie. Ako máte možnosť vidieť, je to veľmi elegantná doprava a môžem povedať, že má niekoľko veľmi veľkých predností. Jednou z tých predností je aj táto koľajnicová estakáda, na ktorú je možno zavesiť niekoľko druhov na sebe nezávislých dopravných systémov. V tomto momente napríklad až 4 druhy môže na tejto estakáde jazdiť vysokorýchlostná doprava, môže jazdiť nákladná doprava, môže jazdiť mestský dopravný systém, môže jazdiť taká turistická doprava. Cena jedného kilometra takéto koľajnicovej estakády začína pri 1,5
miliónov dolárov. Čiže to ohromný rozdiel napríklad v porovnaní s tými 70 miliónmi na vybudovanie jedného kilometra magneticko-levitujúceho dopravného systému. A naviac v týchto konanicových estakádach alebo konanicových systémoch sú zabudované všetky potrebné siete, proste potrebné káble, prenosy, potrebné káble na prenosy informácií, internet a tak ďalej. A dokonca je systém schopný napríklad zásobovať elektrickou energiou, vodou, plynom, líniové mesta, kde bude tento dopravný systém postavený. Tak ako som už v úvode hovoril, je to dopravný systém, ktorý je postavený na druhej úrovni, v rôznych výškach 5, 10, 15, 20 metrov, to už závisí od toho, ktorého projektu alebo od reliefu toho územia. A tým pádom samozrejme veľkou výhodou je, že pod tými dopravnými systémami je zachovaná príroda, že sa tam môžu pestovať rôzne plodiny, ja neviem, pás, dobytok a tak ďalej. Čiže nepoškodzuje naozaj tú prírodu, ako v mnohých prípadoch napríklad budovanie železníc alebo budovanie diaľníc, asfaltových ciest. Tu už máte možnosť vidieť reálne obrázky z ekotechnoparku. Ten ekotechnopark je vybudovaný v Bielorusku. Ja ho ešte viacej predstavím. A tu na hornom obrázku máte možnosť vidieť dopravný systém Unibike. To je dopravný systém, kabínka pre dve osoby, ktorá je umiestnená na strunových kolajniciach. Všetky kolajnice, všetky kolajnicové systémy, všetky estakády sú budované strunovým systémom. Čo to vlastne znamená? To znamená, že základom pre tieto strunové kolajnice je dutý skelet kolajnice, v ktorom sú natiahnuté špeciálne oceľovo-uhlíkové struny, také dróty na určité pnutie, ktoré samozrejme hlavnou úlohou týchto strún je proste držať tú kolajnicu alebo zabezpečovať nosnosť tej kolajnice. A potom vnútrašo okolo tých strún a vnútrašo tej kolajnice tam je natlačená taká špeciálna zmes, ktorá jedna chráni tú kolajnicu znútra od korózie a jedna tlmi hluk. No a tým, že aké pnutie sa nastaví na tých strunách, tak sa zvyšuje alebo znižuje nosnosť tej ktorej kolajnice. Tu na hornom obrázku máte možnosť vidieť dve kolajnice, ktoré o niečo sú hrubšie ako tento môj smart mobil, čiže naozaj sú to veľmi efektívne systémy, ktoré fungujú na rôznych, by som povedal, v rôznych systémoch. Rýchlosť tohto unibajku je maximálne 150 km za hodinu. Tu na dolnom obrázku môžete vidieť práve tú kolajnicovú estakádu. Je to a s unibusom. To je návesný dopravný systém. A samozrejme, môže byť v kombinácii aj s závesný a návesný dopravný systém. Ten návesný dopravný systém, ten premáva na povrchu kolajnice. Tento unibus je pre 48 osôb a má tiež maximálnu rýchlosť 150 km za hodinu. Zdôrazňujem, že toto sú reálne obrázky z ekotechnoparku z Marinej Borky. A tu vidíte dôkaz toho, čo som hovoril, že proste reguláciou pnutí tých strún regulujeme nosnosť. V tomto prípade na tých istých kolajniciach zavesený ťažší dopravný systém, 14-miestný minibus s maximálnou rýchlosťou opäť do 150 km za hodinu. Tu máte možnosť vidieť kombináciu návesného a závesného dopravného systému.
V hornej časti je to dopravný systém Uniliot, v dolnej časti je to Unibus. Tento Uniliot, to by som povedal, že to je taký skvost našej technológii, nakoľko tento konkrétne je prvý prototyp pre 6 osôb s rýchlosťou do 500 km za hodinu. No a tu pozadí máte možnosť vidieť staničnú budovu, ktorá slúži ako múzeum, ako technopark. Na hornom obrázku jednokolejnicový najľahší dopravný systém pre dve osoby. Unilaj, ktorý je využívaný, možno využívať ho v horských oblastiach, nakoľko zvládne strmé stúpanie. Tu sú niektoré ukážky z dopravy materiálov, to je pásový dopravný, ktorý je možný vybudovať aj na výšku 100 km napríklad, a doprava sypkých materiálov. Tento dopravný systém má rýchlosť do 120 km za hodinu. No a tu na ľavom obrázku demonstrácia prepravy morských kontajnerov v kombinácii s medzimestským dopravným systémom. Ja o tom ešte budem hovoriť viac, keď približím vám dianie, ktoré sa robí v centre spoločnosti Skyway v Šarži Spojených arabských emirátov. Na prvom obrázku máte možnosť vidieť uplatnenie toho nákladného dopravného systému na vykládku alebo na kládku morských dopravných lodí. A ešte raz približenie nášho skvostu, nášho diamantu Uniliot, ako som už spomínal, maximálna rýchlosť 500 km za hodinu. Čiže vidíte, že spoločnosť Unity String Technologies sa zaoberá naozaj veľmi významnou inovatívnou dopravnou technológiou, ktorá už v tomto momente je pripravená na inštaláciu, pripravená na uvedenie na svetový dopravný trh. To je taká animácia, ktorá bola pripravená na prezentáciu, ktorú som robil ešte pred 2 rokmi v Kancelárii Národnej rady Slovenskej republiky aj na stretnutí vtedajším ministrom dopravy Slovenskej republiky. No zatiaľ, ako nejaké naše argumenty, naše pnutí neboli nejakým spôsobom akceptované, ale samozrejme, že do budúcnosti sa nevzdávame, nakoľko ja som o tom presvedčený, že takúto dopravu by sme mohli v Bratislave vytvoriť veľmi rýchlo, veľmi ľahko, za lacné peniaze, ktorá by spájala proste obidva brehy Dunaja, tú bratislavskú, petržalskú časť veľmi efektívne. No, uvidíme, ako to dopadne do budúcnosti. Tu máte možnosť vidieť z druhého pohľadu. Tu vidíte prístav, osobný prístav v Bratislave a vidíte dopravný systém. My sme, keď sme to navrhovali, tak samozrejme sme vychádzali z rôznych predpokladov, mali sme nejaké vstupné informácie. Všetko proste to smerovalo k tomu, že pre Bratislavu tento dopravný systém je naozaj bol veľmi výhodný. A kto je autorom tejto strunovej dopravy? Autorom je pán Anatolij Eduardovič Junický, ktorý je ruský vedec, ktorý obetoval 40 rokov svojho života tomu dopravnému systému, nakoľko tie prvé práce, ktoré sa uskutočňovali, alebo ktoré začal robiť, sa ešte diali v 70. rokoch. On sám povedal, že vytvárame odvetvie dopravy, infraštruktúry s potenciálom, ktorý by je horší ako odvetvia leteckej dopravy, železničnej a autobusovej dopravy. Spoločnosť Unity String Technologies samozrejme sa zúčastňovala a zúčastňuje momentálne
samozrejme v obmedzenom množstve, nakoľko všetky tie výstavy, ktoré mali byť aj v Lani, či už výstava Inotrans v Berlíne v apríli bola zrušená, alebo na presunutá na tento rok, uvidíme, či sa tá výstava uskutoční. Veľká výstava Expo, ktorá sa mala konať v októbri v Dubaji, tiež bola presunutá na tento rok. Uvidíme, aká tá situácia bude. Ale prvá výstava, ktorá sa uskutočnila, na ktorej sme sa zúčastnili, bola v roku 2016 v Berlíne, bola to výstava v septembri, výstava Inotrans, kde spoločnosť prvýkrát predstavila odbornej verejnosti dva naše dopravné systémy, bol to Unibike dvojmiestný a osemmiestný Unibus. S veľkým úspechom. Potom sme sa o dva roky vrátili na Inotrans v roku 2018, kde spoločnosť práve predstavila náš Uniliot, ktorý naozaj veľmi zaujal odborníkov. Si pamätám, že japonskí novinári veľmi veľa písali o tomto novom dopravnom systéme. Vyšlo viacere publikácie v Japonsku a dokonca po výstave japonskí novinári, fotografi navštívili ešte aj ekotechnopark Marinej Gorke. Poďme trošku sa pozrieť na spotrebu. Ja som vybral pre vás dva prípady, je to 14-miestný Unibus pri rýchlosti 100 km za hodinu a na vzdialenosť 100 km spotrebe 0,12 litra pohonnej hmoty, čo je unikátne, veľmi, veľmi nízka, samozrejme, ekonomická spotreba. A ten druhý dopravný prostriedok Uniliot pri rýchlosti 500 km za hodinu na vzdialenosť 100 km so 6 osobami, tá spotreba je 0,93 litra paliva na jedného pasažiera. Čiže sami máte možnosť vidieť, že tie spotreby sú veľmi nízke, nakoľko využíva sa čistá energia. Nakoľko tým, že spoločnosť vlastní niekoľko patentov napríklad na motokoleso, pomocou ktorého cez rekuperačný systém sa prevádza tepelná energia na elektrickú, ktorá vzniká pri brzdiacich efektoch týchto dopravných systémov. Čiže časť elektrickej energie si tento dopravný systém vie vyrobiť pre seba. Samozrejme, tie trasy, kde sa budujú, tieto dopravné systémy využívajú aj veterné turbíny, využívajú sa solárne panely, čiže tá reálna spotreba, ktorú je potrebné dodať zvonka, je naozaj na veľmi, veľmi nízkej úrovni. Samozrejme, dôležité sú aj ostatné parametre, medzi ktoré patrí napríklad patrí investičné náklady. Vidíte porovnaní s inými dopravnými systémami, že tá zelená farba, ktorou je vyznačená technológia Unity String Technologies, ten dopravný systém všade má, proste dosahuje najlepšie umiestnenia a je to porovnanie s viacerými druhmi dopravných systémov ako letecká doprava, metro, madridsko-levitujúci systém, lanovky, neviem, lodná doprava, kamionová doprava, jednokolejový systém, vidíte, že napríklad investičné náklady najmenej potrebné, najnižšie sú investičné náklady pre technológie, Unity String Technologies, prevádzkové náklady sú najvyššie, spotreba energie je najnižšia, kapacita opačne najväčšia. Moskovské metro, ktoré sa považuje za jedno z najväčších vo svete z hľadiska kapacity, je schopné prepraviť zhruba 40 000 klientov za hodinu. Dopravný systém spoločnosti Unity String Technologies prepraví viac ako 50 000 klientov za jednu hodinu. Veľmi dôležitým faktorom je znečisťovanie životného prostredia. Vidíte, že keď hovorím o takom priamom znečisťovaní, tak sa to rovná naozaj nule. Nehodovosť.
Nehodovosť veľmi nízka, ale čo je veľmi dôležité, že nehody, ktoré sú zapríčinené ľudským faktorom, ktorých je najviac vo svete, v tomto prípade technológie, spoločnosť Unity Stream Technologies odpadená technológia je riadená automaticky, tam ľudský faktor do riadenia nezasahuje. No a keď sa vrátim k tým problémom, o ktorých som hovoril v úvode, že sami vidíte, že s touto prevratnou inovatívnou dopravnou technológiou, dopravným systémom sa prakticky tieto problémy riešia. A potom si predstavte tie následnosti, dopad na životné prostredie, úmrtnosť, spotreba surovín, spotreba energií, preťaženie dopravných ciest, všetky tieto problémy ako švihnutím čarovného prútika odpadnú, samozrejme až v dostatočnej miere bude implementovaná táto inovatívna dopravná technológia spoločnosti Unity Stream Technologies. Pár informácií o samotnej spoločnosti. Výrobný závod, kancelárie, čiže ten hlavný stan, by som tak povedal, alebo hlavné sídlo spoločnosti Unity Stream Technologies sa nachádza v Bielorusku, v hlavnom meste Minsk, kde spoločnosť má vlastný výrobný závod, má vlastné kancelárie. A samozrejme, ako každá moderná spoločnosť je certifikovaná, v tomto prípade certifikáciu previedla spoločnosť v Thüringen. A tak ako iné certifikované moderné výrobné spoločnosti sa prevádzajú aj spoločnosti Unity Stream Technologies, interné, externé audity, aby proste bola zabezpečená aj tá kontrola dodržiavania tých certifikačných ustanovení, ktoré firma zaviazala dodržiavať. Spoločnosť momentálne má kancelárske komplexy na troch miestach. V Minsku má ich ako je ich majiteľom, nie sú prenajme tie kancelárske priestory. Ja som mal možnosť navštíviť naozaj niekoľkokrát tieto kancelárske priestory, aj výrobný závod, ktorý je tiež v Minsku. Spoločnosť zamestnáva viac ako 1000 naslovovzatých odborníkov, od konštruktérov cez manažérov, IT manažérov, rôznych špecialistov, vynálezcov, dizajnérov a tak ďalej. Už momentálne výrobný závod je pripravený na sériovú výrobu, na dodávku technológie pre našich zákazníkov a môžem povedať, že tá zainteresovanosť našich zákazníkov o túto technológiu je naozaj veľmi vysoká. Tu máte možnosť vidieť začiatky budovania ekotechnoparku spoločnosti, ktorý sa buduje, alebo sa vybudoval v Marinej Gorke, je to maličké mestečko, asi 60 km vzdialené od Minska. Tu síce už ten priestor je po úpravách, po zemských úpravách, ale predtým to bolo tankové cvičište, čiže taký tankodrom. A naozaj práce to dalo dosť, aby sa to dostalo do dnešnej podoby. Vyzerá to asi takto. Je to územie, ktoré má rozlohu necelých 37 hektárov, na ktorých už je postavených 6 druhov dopravných systémov, väčšina z nich odcertifikovaná. Už momentálne sú postavené aj ekodomy. Samozrejme, tento ekotechnopark slúži ako technologické, technické certifikačné centrum, skúšobné centrum nových technológií, ktoré navštívilo už veľmi veľa rôznych štátnych delegácií. Rôzne významné osobnosti navštívili ako technopark, podporujú
projekt Skyway, napríklad s tým Segal tiež navštívil Ekotechnopark v minulom roku. Druhé také centrum sa buduje v Spojených arabských emirátoch, v emiráte Šarža. Momentálne je dokončená prvá časť, ktorá už je aj pod certifikáciou. Je to 400 metrov dlhá služobná trasa. Je to celý systém dopravy, nakoľko sa dobudoval aj systém dvoch staníc a riadiacich centrum, jedna z tých staníc ako riadiacich centrum, kde sa samozrejme z toho procesu zbierajú všetky informácie, všetky údaje, vyhodnocujú sa a riadí sa proste tá prevádzka na tých 400 metrov. Dokončilo sa aj budovanie prvého dreveného ekodomu v Spojených arabských emirátoch, ktorý už teraz slúži na prezentačné účely a opäť zapadá do takej celkovej koncepcie spoločnosti, nakoľko máme možnosť ukázať našim budúcim obchodným partnerom, ako by mohli vyzerať tie ekodomy, ktoré postupne sa budú stavať pri trasiach, kde sa budú budovať naše dopravné systémy. Tu máte možnosť vidieť vybudovanú tú trasu, tú 400 metrovú. V marci v tomto roku, čiže nejaké 2 mesiace, sa dáva do prevádzky ako skúšobná trasa aj pre verejnosť. Potešujúca informácia, v začiatkoch alebo koncom roka 2019 ministerstvo dopravy predložilo niekoľko projektov, ktoré sa majú realizovať v Dubaji. Predložilo to vedeniu, respektíve šejku Dubaja, ktorý schválil aj projekt spoločnosti Unity Stream Technologies na vybudovanie 15-kilometrovej trasy priamo v centre Dubaja s 21 stanicami. Čiže plne verím, že v blízkej budúcnosti sa táto výstavba začne. Nakoľko trošičku tú situáciu skomplikovala tá koronavírusová hystéria, nemohol sa dokončiť výberový proces v lani pre staviteľa tej trasy. Pevne verím, že tento rok sa dokončí tento výberový proces a tej výstavbe dojde. Samozrejme, ako som už spomínal, spoločnosť Unity Stream Technologies a skupina firiem, ktorá je združená v holdingu, sa zaoberajú aj inými projektami ako projekt Skyway, strunovej dopravy. Súčasťou toho je, ako som spomenul, aj projekt výstavby ekodomov, projekt výstavby lineárnych miest a ďalšie veci, ktoré naozaj, keď si to človek tak zrovná v hlave, tak zapadá do tej celkovej koncepcie spoločnosti pre lepší život ľudí na tejto planéte. Niekoľko slov o histórii spoločnosti. Ja som spomínal, že pán Junický sa zaoberá týmto projektom sunovej dopravy viac ako 40 rokov. Naozaj tie prvé dizajnerské práce, tie prvé náčrty vznikali v 70. rokoch. Postupne sa rodila tá celá myšlienka, dostávalo to ucelené kontúry, došlo k projektovaniu v roku 2015 začiatok výstavby ekotechnoparku, v 2016 roku spustenie prvej technológie. Vieme, že 30. novembra 2016 sa spustil do prevádzky prvý unibike, čiže od tej doby sa začal proces certifikácie. Postupne sa spúšťali ďalšie dopravné systémy. No a v lani firma naplánovala východ na dopravný trh. Samozrejme, ohľadne z dôvodu
korona, pandémie, niektoré plány sa preložili. Ale o to zaujímavejšie bude tento rok, lebo bude prelomový. A podľa slov pána Judického, tento rok spoločnosť začne budovať minimálne 3 adresné projekty. Samozrejme, z hľadiska financovania projektu je nutné vedieť, že financovanie projektu začalo v roku 2014, v apríli. A celá tá nábehová fáza, ten startup, sa rozdelil do 15 etap s definíciou každej jednej etapy, z každej jednej fázy. Presne každá fáza je popísaná, aké práce, aké činnosti je potrebné urobiť, koľko financií má prísť do spoločnosti. No a v tom roku 2014 sa rozhodlo, že celé financovanie tohto projektu sa bude robiť formou crowdfundingu, či takým čeludovým investovaním. Malo to samozrejme vlastné dôvody. No a robí sa to formou konvertibilnej zmluvy. To znamená, každý má možnosť investovať do projektu a zažiadať spoločnosť o to, aby mu spoločnosť za jeho investíciu pridelila startupové podiely, samozrejme s určitým diskontom. Veľa našich investorov sa snaží sa zúčastniť tohto projektu ešte v štádiu proste startupu, keď sú naozaj veľmi priaznivé podmienky zo strany spoločnosti, ktoré sú ponúknuté ako zabezpečenie investícií tým investorom, ktorí sa rozhodnú do projektu investovať. A tie diskonty samozrejme sú presne stanovené, alebo rozmedzie diskontu, rozmedzie tej zľavy je presne stanovené na každú etapu. Momentálne sa spoločnosť nachádza v 14. predposlednej etape, čiže chýba nám ešte posledná, dokončiť tú 14. etapu a začať tú 15. etapu. No a po dokončení startupu, ako som už aj v úvode spomínal, otvorenie sa spoločnosti, vyvedenie spoločnosti na burzu. No a tam je samozrejme zaujímavé to, že tie podiely, ktoré investor získa ako protihodnotu od spoločnosti, sa budú môcť realizovať už samostatne aj predajom, respektíve tam už budú mať reálnu hodnotu. Tá nominálna hodnota každého jedného podielu bola stanovená na 1 dolár. Od toho 1 dolára sa odvíja ten diskont, čiže tá zľava. V dispozíciu sú rôzne investičné balíky. Môžete realizovať tie investičné balíky na splátky alebo ako jednorázový príspevok spoločnosti. Tých možností je naozaj veľa. Ako v úvode som hovoril, že práve včera začala akcia Phase of the Future, kde môžete s diskontom 1:100. Pripomínam, že tento diskont bol u spoločnosti pred 3 rokmi, nakoľko tá koronavírusová doba proste priniesla pre mnohé spoločnosti aj ťažkosti. A mnohé spoločnosti sa snažia práve takýmito rôznymi výhodnými ponukami udržať svojich klientov, nájsť nových spolupracovníkov, tak naša spoločnosť vychádza už dlhodobo od počiatku tejto koronavírusovej hystérie, vychádza v ústretí svojim spolupracovníkom, svojim investorom, v ústretí budúcim našim spolupracovníkom a ponúka výhodné investície. Samozrejme, v tomto prípade Face of the Future, táto ponuka platí od včera, platí do 21. februára. Je to posledná takáto možnosť,
kde sa môžete dostať za vaše investície k podielom, startupovým podielom spoločnosti s takouto zľavou, s takýmto diskontom 1:100. Takáto ponuka už u spoločnosti v budúcnosti nebude. Ja by som vám ešte pred záverom pripomenul jednu veľmi dôležitú vec, že nie je startup ako startup. Napríklad spoločnosť Facebook a jeho majiteľ Zuckerberg pripravoval Facebook na IPO, na východ, na burcu 7 rokov, od roku 2004 do roku 2012, že aj Facebook bol v tom čase v startupovej fáze, lenže ten startup bol uzavretý. Nemohlo sa investovať do startupových podielov, respektíve neboli emitované žiadne alebo vydané žiadne podiely a ľudia nemali možnosť, aj toto bol v tej dobe rizikový kapitál, investovať do rizikového kapitálu. Až na výnimky, samozrejme, na tých podporovateľov Zuckerberga. Naopak, spoločnosť Unity Stream Technologies v rámci projektu Skyway umožňuje investovať už v tejto fáze, kde tie investície sú veľmi výhodné pre každého investora. Aké sú možnosti pri investovaní? Dôležité je, že máte možnosť výberu. Keď kreditujete projekt, keď poskytujete svoje financie na rozvoj projektu, môžete si vybrať z dvoch možností, môžete byť majiteľmi tých podielov, a to tým spôsobom, že vašu podporu projektu dostávate tieto startupové podiely, o ktoré musíte požiadať spoločnosť. To nie je samozrejme automatický proces. Vy musíte požiadať o spoločnosť, aby vám tieto podiely poskytla. Čiže ak o to požiadáte, tak dostávate tieto opcie, tieto podiely na budúce akcie Eurasia Real Skyway System Holdingu, stávate sa akcionárom tejto spoločnosti a ste zaregistrovaní v registri akcionárov a ste spoluvlastníkom technológie. To je veľmi dôležitá poznámka. A samozrejme, neskôr, pevne verím, že už v tomto roku, budete mať možnosť investovať do adresných projektov, či už cez security tokeny, alebo cez utility tokeny, to už prinesie tá budúcnosť. A máte druhú možnosť. Keď nedôverujete burzám, alebo proste máte nejaké iné výhrady, ale máte k dispozícii proste nejakú finančnú hotovosť a uvedomujete si, že aká situácia nastáva vo svete, že proste v posledných dobách sa veľa hovorí o nejakom veľkom reštarte, o zmene finančných systémov a chcete zabezpečiť si vlastné financie, tak máte možnosť proste investovať do tohto projektu s tým, že nepožiadáte o to, aby vám spoločnosť na oplátku poskytla podiely startupové ako majiteľovi. Dostávate garanciu od spoločnosti, samozrejme zmluvnú garanciu od spoločnosti, že po troch rokoch vám spoločnosť vráti váš vklad maximálne 4% úrokom. Čiže vy sa rozhodnete čakať na vrátenie svojho vkladu, stávate sa veriteľom, ktorý samozrejme má záruku a po rokoch požiadáte o vrátenie svojho vkladu. Samozrejme, spoločnosť váš vklad pošle späť na váš bankový účet aj s tým úrokom maximálne 4%. Čo spočívajú výhody investovania? Viete, ja od začiatku tejto koronavírusovej hysterie hovorím o tom, že nič po tomto
ak toto ustane, alebo ak toto prestane, nebude tak, ako bolo predtým. A na moje slova prichádza a pozorujem tú situáciu okolo seba, pozorujem tú situáciu v Európe, vo svete. Milióny a milióny ľudí prichádzajú o svoje zamestnanie. Ešte v tej celej nahote sa tá hospodárska kríza neukázala. Tá hospodárska kríza sa za krátky čas, finančná kríza, ukáže. Ja hovorím jedno, ponúkame možnosť získať dodatočný príjem. Ponúkame možnosť získať stabilitu. Či už formou aktívnej spolupráce s našou spoločnosťou Skywork Community, alebo formou proste zabezpečenia si vašich úspor zabezpečenou investícií. Čo riskujete? Samozrejme, my to vnímame, tento projekt, že cez tento projekt máme tu možnosť ponúkať našim klientom aj tzv. Sociálny program pre rodiny týchto klientov. Veľmi veľký ohlas tieto aktivity majú v niektorých krajinách Afriky, kde sme začali pôsobiť, v niektorých krajinách Ázie, napríklad Indii, veľmi veľký ohlas vo Vietname, kde naozaj veľmi veľa našich spolupracovníkov a investorov sa zapája do tohto projektu. Čiže v čom spočívajú tie výhody? Prečo tí ľudia sa zapájajú do tohto projektu? Prečo začínajú s nami cieľene spolupracovať? Čiže máte podiel vo svetovej korporácii, máte možnosť sa deliť o zisk. V prípade úspešnej realizácie projektu budete môcť získať dividendy z podielu na zisku z projektov spoločnosti. Čiže každoročnú výplatu dividend. A to je proste sociálny program pre vašu rodinu. Pokiaľ ste pomohli spoločnosti v tejto fáze startupu, každý rok budete dostávať dividendy a podľa spoločenskej zmluvy a business plánu 20% z každoročného zisku pôjde na vyplatenie dividend. Spoločnosť môže oznámiť odkúpenie akcií pred tým, ako vstúpi na burzu. Koniec koncov už októbri roku 2018 bolo prvých 5000 investorov spoločnosti schopných odpredať svoje podiely so ziskom až 10-násobku. Akcie sú váš majetok. Po otvorení sa spoločnosti a ponuky akcií spoločnosti na burzu spoločnosť bude mať obchodovateľné akcie a bude sa správať ako iné veľké spoločnosti, ktoré sú na burze. To znamená, že budete mať v rukách hodnotu vašich akcií. Ešte raz zdôrazňujem, začiatočnou nominálnou a už pri otvorení burzy, respektíve po príchode na burze s počiatočnou hodnotou 1 dolar. Akcie sú ako váš majetok, môžete ich predniesť na svoje deti, vnúčatá ako dedičstvo. Aktuálna hodnota akcie je oveľa nižšia ako ich nominálna hodnota. 1 dolar je nominálna hodnota, aktuálna hodnota 1:100, 0,01 dolára. A pri tej rozhodnutia spoločnosti vstúpiť na burzu, môžete mať príležitosť predať svoje akcie. Alebo predať čas svojich akcií, čas si nechať na vyplácanie dividend. Čiže jednoznačne je to ochrana hodnoty vášho kapitálu. Opäť zdôrazňujem, sú to investície, ktoré sa volajú už zabezpečené investície. Je to bežné aj vo svete, že ľudia robia investície cez konvertibilné zmluvy, je to podobné v Spojených štátoch, iných krajinách na celom svete. Čiže využite tú možnosť, ktorú vám teraz naša spoločnosť Skywork Community ponúka. Pokiaľ ste tu dnes prvýkrát na tejto prezentácii, tak sa spýtajte tých ľudí, ktorí vás pozvali, ako si môžete otvoriť váš vlastný internetový kabinet, kde sú popísané
Všetky tieto veci, o ktorých som dnes hovoril, je tam vysvetlený partnerský program, sú tam informácie o technológie, o histórii spoločnosti. A dozviete sa samozrejme informácie, ako začať tento obchod s nami robiť. Čiže prvé, čo by som vám odporúčil po tejto dnešnej prezentácii, spojte sa s človekom, ktorý vás pozval dnes na túto prezentáciu. Spýtajte sa ho, ako si môžete otvoriť váš vlastný internetový kabinet, ktorý je samozrejme bezplatný, bez nejakých podmienok. Čiže toto bol posledný slide z mojej prezentácie. Ja vám ďakujem za vašu účasť. Ešte by som sa vám ukázal, samozrejme. Prezentáciu zatvoríte. Čiže ešte raz vám ďakujem za vašu účasť. Budete ma vidieť a opäť počuť vo štvrtok o 21. hodine. Bude veľmi zaujímavý nielen informačný, ale aj technický webinár našej spoločnosti, do ktorého vám prajem príjemný zbytok dnešného večera, krásnu dobrú nôcku. Dávajte pozor na seba, dávajte pozor na vlastných blízkych. Nič sa nebojte, všetko bude v poriadku. Majte sa dobre. Dovidenia.